Keď budem mať 18, keď budem mať 19, keď sa odsťahujem od našich, keď zmením školu, keď pôjdem na vysokú školu, zmením mesto, zmením zbor. Neviem, koľkokrát otázky takéhoto charakteru dominovali vo vašej hlave, ale u mňa to bolo príliš často, pretože som človek, ktorý rád sníva a rád si veci plánuje. A to môže byť niekedy dobré a niekedy nie až tak. Zo svojej vlastnej skúsenosti však viem povedať, že mi to bolo skôr na škodu. Keď to s Pánom Bohom myslíme vážne, snažíme sa uprednostňovať Jeho vôľu pred svojou. No moje sny boli častokrát v rozpore s Jeho snami. Keď som mala 18 rokov, rozhodovala som sa, kam pôjdem na vysokú školu. Česko ani Slovensko pre mňa neboli možnosť. Jednoducho podľa mňa táto krajina, alebo tieto krajiny, mi nemali čo ponúknuť. A tak rozhodnutie odísť bolo pre mňa úplne jednoznačné. Keď mám však tému s názvom Prečo ostať, asi vidíte, že sa plány v tejto oblasti zvrtli. Je zaujímavé, že o tom hovorím práve ja, pretože nie som nejaký vlastenec alebo lokál patriot. Ja som zostala, pretože som sa napriek svojim jasným snom a cieľom neprestala pýtať. A viete, aký je. Keď sa ho pýtate, tak odpovie. A potom je už len na miere tvrdosti nášho srdca, ako zareagujeme. Môj pôvodný plán nebol zlý, veď okrem vysokej školy zahrňala jeho a aké si predstavy o službe. Hovorila som si, že keď budem na západe, tam bude jednoduchšie slúžiť, lebo tam sú ľudia viac otvorení, tam by som mohla robiť veci, ktoré tu robiť nemôžem. A to všetko sú dohady, možno pravdivé a možno nie. Ale mojou otázkou alebo mojou úlohou nie je hľadať zdanlivo jednoduchšie riešenia. Ja som ostala, lebo on prehovoril a to bolo silnejšie než ja, než moje predstavy či predstavy mojich rodičov. Dodnes som však presvedčená, že by som na západe získala lepšie vzdelanie než v Košiciach. Ale o čom je môj život? Veď to, čo nakoniec prejde ohňom, nie je to, čo som robila pre seba, ale to, čo som robila pre neho. Všetky tieto pečakúče a prednášky majú spoločnú jednu vec. A to je výzva hľadať Krista a jeho kráľovstvo na mieste, na ktorom sa nachádzaš, s danosťami, ktoré máš. Ja som na Slovensku, v Prešove, a práve tu sa snažím budovať jeho kráľovstvo a nepozerať na to, čo by bolo, keby bolo. Som so svojou rodinou, ktorá tu žije, budujem vzťah so svojou sestrou, záleží mi na dievčatách v našom meste, ktoré nepoznajú Pána Ježiša a sú stratené. Som so svojimi spolužiakmi, som s kolegami môjho manžela. A hoci niektorí tvrdia, že tu nič nie je, podľa mňa má môj Prešov naozaj veľmi veľa ľudí, ktorých môže milovať. Podstatné je si teda uvedomiť, že na mieste, na ktorom sa nachádzam, v tom meste, kde teraz som, mám svoj dosah vplyvu. Ja som vplyvná osoba a si ňou aj ty. Otázka je, či o tom vieš. Koho tvoja láska a priateľstvo môže zasiahnuť, zmeniť a ovplyvniť? Ja sa rada odzumovávam od svojho života. Niekedy mi to ide ľahšie a niekedy ťažšie, ale v každom prípade je to vždy veľmi dobrá úloha alebo cvičenie na to, ako zistiť, či som na správnej ceste. Či hľadám a hľadím na veci viditeľné alebo neviditeľné. Lebo ako vieme, viditeľné je dočasné, ale neviditeľné je večné.